Tak pre mňa Slovak Open je najprestížnejší turnaj na Slovensku, keďže sem prídu vždycky hráči zo zahraničia a hlavne Slovak Open býva jeden z tých turnajov, kde aj azijskí hráči začnú prichádzať do Európy, pretože potom sú ďalšie medzinárodné turnaje, takže vždycky je tu dobrá konkurencia a prídu naozaj hráči z celého sveta. Tak majstrovstvá Európy, keďže som tam bola prvýkrát, tak to bolo iné ako ostatné turnaje, na ktorých som sa odteraz zúčastnila. Síce niektorých hráčov som tam poznala, ale bolo úplne iné vidieť aj tú svetovú špičku na turnaji. A pre mňa to je veľmi také inšpiratívne, keďže ich vidím, ako sa rozcvičujú pred zápasom alebo aj na raňajkách napríklad. Takže určite si to odnášam to, že bola to výborná skúsenosť zúčastniť sa turnaja s takýmito výbornými hráčmi. Tak myslím si, že veľa badmintonistov je zvyknutých na to, že aj na tých medzinárodných turnajoch väčšinou nebýva až tak veľa divákov, takže keď nás niekto pozbudzuje, tak je to pomerne veľký rozdiel. A preto je podľa mňa také lepšie pre tých hráčov, keď tam naozaj sú ľudia, že majú pocit, že nehrajú v prázdnej hale a robí to taký úplne iný efekt toho hrania zápasu, že máme pocit, že ako by niekoho zaujíma to, že hráme. Tak pre mňa ako slovenskú hráčku je to určite špecifické, keďže je to v podstate jediný medzinárodný turnaj v roku, ktorý sa koná u nás na Slovensku. Pre mňa je to ešte viac špecifické, pretože som z Bratislavy, takže sa to koná vyslovene u mňa doma. A aj hala je veľmi blízko toho, kde bývam, takže v tomto je to iné pre mňa a myslím, že aj pre iných hráčov zo Slovenska, keďže väčšinou sa na nich prídu pozrieť aj nejakí ich blízki alebo kamaráti, väčšinou keď hráme v zahraničí, tak cestujeme pomerne ďaleko, takže toto je taká iná príležitosť. Je to aj medzinárodný turnaj a môžu nás naši blízki vidieť hrať naživo. Myslím si, že by sa určite mali prísť pozrieť. Slovak Open je príležitosť, ako vidieť naozaj dobrý badminton naživo. A myslím si, že pre bežných ľudí je taký ten badminton, ktorý sa hrá aj na lúke alebo taký amatérsky. To ako si myslia, že badminton vyzerá, ale v skutočnosti badminton na tej profi úrovni je o niečom úplne inom. A je to podľa mňa veľmi atraktívny šport na pozeranie, takže by to určite mali prísť vyskúšať. Tak ja som si to všimla aj tým, keď chodím na tie turnaje, že keď pozeráme zápas zo záznamu alebo aj na živo cez obrazovku, tak tým, že to je v podstate 2D, tak tie vzdialenosti, aj tá rýchlosť je úplne inak vidno naživo a hlavne aj ten pohyb hráčov je to úplne iné, keď to človek vidí, aj tie zvukové efekty do toho, ten ujde do toho košíka alebo ten zvuk tých krokov je úplne inak počuť naživo. Takže to robí nakoniec úplne iný taký divácky zážitok. Tak myslím si, že na ten Slovak Open naozaj prídu hráči z veľa krajín a pre nás ako hráčov je to samozrejme lepšie, pretože to znamená, že ten turnaj má vyššiu úroveň a aj pre mňa ako pre hráčku je fajn vidieť tie zápasy medzi tými dobrými hráčmi, keby som sa nedostala do finále a podobne, tak aj pre nás hráčov je dobré mať napozerané tie zápasy, nám to tiež pomáha v zlepšovaní sa v tréningu, takže aj pre nás je lepšie, čím sú tí hráči lepší, ako keby aby sme si vedeli pozrieť tie zápasy, ale aj aby sme hrali proti kvalitným superom. Myslím si, že určite takýto turnaj dokáže motivovať deti, pretože vidieť naživo hráčov takej dobrej úrovne je určite taký inšpirujúci zážitok. Myslím si, že badminton na videu je o dosť iný ako vidieť to naživo a naživo ako keby vidieť tú úroveň, to ako sa tí hráči pohybujú, akí sú rýchli, aké hrajú špeciálne údery. Tak myslím si, že
veľa hlavne detí to dokáže motivovať k tomu, že áno, aj ja chcem hrať takto, alebo tento hráč sa mi páči, ako hrá, alebo tento úder sa mi páči, ako vyzerá, ja by som ho chcel skúsiť a podobne. Tak myslím si, že takýmito štartmi na rôznych turnajoch si človek akoby viac zvykne na rôzne podmienky. Ja som štartovala už na veľa turnajov, hlavne po Európe, ale už som bola aj, ako si povedali, v Indonézii, ale aj napríklad v Egypte. A tie podmienky sa môžu dosť značne líšiť. Niektoré, napríklad v tej Indonézii bola veľmi veľká hala a tie podmienky sú veľmi rôzne aj čo sa týka napríklad teploty a čo sa týka veľkosti haly, organizácia, tak. Takže myslím si, že na to posunul viac v tom, akoby byť sa schopná prispôsobiť tým rôznym podmienkam, ktoré na tých turnajoch sú, čo sa týka v podstate všetkého od testovania, stravy, ubytovania, teploty, v podstate hocičo, čo sa môže stať. Takže to je, a to už takej väčšej flexibilite možno. Určite sa príďte pozrieť na Slovak Open. Súčasťou turnaje bude veľa napínavých zápasov vo všetkých disciplínach a na turnaj prídu hráči z rôznych krajín, takže bude možné pozrieť si veľmi veľa rôznych štýlov hry a určite to budú veľmi intenzívne zápasy, na ktoré sa oplatí dojsť pozrieť aj naživo. Na badmintone je najťažšie vysvetliť niekomu, kto nikdy nehral to, že pre amatérov oni si myslia, že badminton je veľmi jednoduchý šport, ale v skutočnosti je to veľmi zložité a veľmi komplexné, čo je aj veľmi ťažké naučiť niekoho a preto si myslia, aký je badminton jednoduchý, ale v skutočnosti, keď ho potom vidia naživo, tak si uvedomia, že je to obrovský rozdiel medzi tým, keď ho niekto hrá na luke a keď ho niekto hrá profesionálne. Slovak Open sa koná len raz ročne a je to naozaj jedinečná príležitosť vidieť takýchto hráčov naživo, takže divák získa naozaj výborný zážitok profi badmintonu, ako to vyzerá a tí hráči, ktorí prídu na turnaj, sú naozaj veľmi dobrí.